Kia EV9 je prvé plne elektrické vozidlo s 3 radmi sedadiel. Aj to vlajková loď tejto korejskej automobilky. Ja vám dnes ukážem 7-miestnu verziu s pohonom všetkých 4 kolies. Kia EV9 GT Line. Dnes sa pozrieme na auto zvonku. Je zrejmé, že dizajn je inšpirovaný americkým trhom. Nádherné čisté línie sú dôkazom, že pri tomto aute bol kladený veľký dôraz na aerodynamický odpor. Jeho koeficient je len 0,28, čo je z pohľadu dojazdu viac než obdivuhodné číslo. Aj z toho dôvodu je karoséria čo najviac uhladená a napríklad kľučky dverí sa vysúvajú. Svetlá výška auta je takmer 200 mm, dĺžka viac ako 5 metrov, šírka takmer 2 metre a výška takmer 1,80 m. Rázvor úctyhodných 3100 mm sľubuje komfortnú jazdu. Poďme na predné svetlá. Denné svietenie sa strieda so smerovými svetlami. Vonkajšie vertikálne ledkové svetlá sú stretávacie a vnútorné sú diaľkové a samozrejme majú aktívnu adaptívnu funkciu. V prednej časti si môžete všimnúť aj aktívne lamely chladenia. Tie sa podľa potreby chladenia auta otvárajú a zatvárajú. A keď už sme vpredu, otvorme si aj kapotu auta. Nehľadajte žiadne páčky na ťahanie, stačí na to stlačenie tlačidla. Takže zvýšený komfort aj pri tomto úkone. Objem predného batožinového priestoru je pri štvorkolke 52 litrov, pri čistej zadnokolke 90 litrov. Z boku auta si môžete všimnúť krásne línie a samozrejme aj kolesá. Kia EV9 GT Line v 7-miestnej verzii ich má 21 palcové. Štandardom sú klasické vonkajšie spätné zrkadlá. Detekcia mŕtvého uhla je premietaná na prístrojovej doske, ako sme si už pri automobilke Kia zvykli. Zadné svetlá sú rovnako nádherné, výborne viditeľné a samozrejme ledkové. Všimnúť si môžete aj 2 kamery. Táto spodná je štandardná cúvacia a táto horná premieta obraz do vnútorného spätného zrkadla. Ak máte teda zadný batožinový priestor plný, uvidíte, čo sa deje za autom vďaka kamere. Batožinový priestor je veľký. V prípade, že máte tretí rad sedadiel zložený, je to 828 litrov a ak sedadlá používate, batožinový priestor má 333 litrov. No a keď máte sklopený druhý aj tretí rad sedadiel, tak je to nádherných 2318 litrov. Zo zadnej časti 7-miestnej Kia EV9 sklopíte takto tretí rad sedadiel. A takto jednoducho druhý rad sedadiel. V kufri nájdete aj zásuvku na 230 V a takéto manuálne otváranie nabíjacieho portu. Šikovná poistka. Ako vyzerá zvnútra a čo ponúka 7-miestna Kia EV9 GT Line vám ukážeme v ďalšom videu.